Peter. Ahoj Arpad. A vítam aj našich divákov a poslucháčov. a Diváčky a poslucháčky. Ktorých zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Oproti mne sedí Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME a ja som Arpad test komentátor televízie JOJ. E, tento týždeň máme o čom miešať naše Pravidelné piatkové depreso? Máme to výdatné. Máš nejaký disclaimer na úvod, že nejakú chybu sme urobili. Respektíve, ja som ju samozrejme v každom prípade, keby bola, tak som ju urobila. Ja. Alebo môžeme prejsť k materiálnemu jadru uplynulého týždňa. My sme už mali nejaké prehrešky v temnej minulosti, na ktoré som ja zabudol pri tom ostatnom miešaní depresa, ale ne neviem, či ešte má zmysel sa k ním vraciať. Možno, možno, toto je dobré vysvetliť, že dostal som niekoľko pobúraných správ, keď som si dovolil povedať, že Boris Kolár si písal s transkou. To som zachytil, že, som, že si dostal že som urazil všetkých transrodových ľudí. Toto je možno do dobre vysvetliť, že nie, keby išlo o transrodových ľudí, budem o nich hovoriť takto, tam išlo o osobu barzajkého pohľavia, ktorá sa v podstate prostituovala a ešte to potom aj zneužila a takúto osobu kedykoľvek nazvem transkou alebo čímkoľvek úražlivým, pretože nevidím dôvod, prečo ju neuraziť. Aha. No tak to ja som zdržanlivejší. Ja som skôr aj tú výčitku pochopil tak, že si to... Roz... A možno som to pochopil zle, keď tak má oprav že si to rozprával spôsobom, ako keby, že rozhovor s transexuálom niekoho diskredituje. Ako keby to bolo, že, že diskreditačná vec rozprávať sa s transrodovou osobou. No ak si konzervatívny nie... politik, tak to určite je diskreditačné, e, ktorý nie, vyslovene nie. brojí proti, te, proti agende a zrovnoprávnením transrodových ľudí, tak vtedy to je diskreditačné pred jeho fanúšikmi a voličmi. E, nie predo mnou, ale Borisa Kolára by som ja nevolil bez ohľadu na to, že či teda je pro alebo proti LGBTI. Ja som sa to len snažil vysvetliť, ako som to pochopil a že rozumiem tomu... Takéto veci sa dejú akože v mnohých oblastiach, že ja nemám nejaký typ promiskuity alebo neviem čo ja, ja tieto veci nepovažujem za, za diskreditačné. Áno, v tom kontexte ako ty si ho načrtol, Ešte. vtedy to môže byť. Veď my sme to v tomto kontexte aj spomínali, inak samé o sebe je to podľa mňa úplne, by to bola jeho súkromná záležitosť, ktorá aj keby sa o nej vedelo, sa nikoho netýka. Čiže takto to nebolo myslené a mne vyčítali hlavne to použitie toho slova. Ja som v tomto naozaj trochu konzerva. Ja som ochotný vyliezť na barikády a riskovať aj svoje osobné pohodlie alebo aj viac ako len osobné pohodlie za práva akejkoľvek menšiny. Čiže Naozaj budem vždy dôsledne trvať na právach kohokoľvek, ale nie som úplne ochotný sa ohľadať na ich city. Každý joke ide na niečí účet, vždy sa niekto niečím cíti dotknutý a úprimne povedané, má to netrápi. Sú vtipy, ktorými sa aj ja cítim niekedy dotknutý a dokonca sa na nich aj tak smejem, lebo sú vtipné. Rozumiem, ale asi už teóriu humoru necháme buď na iné fórum. Áno, ale... nie sme humoristická relácia, ale občas vieme byť sarkastickí, vieme byť jedovatí a ak sa to niekoho dotkne, je to jeho problém. Dobre, e, skúsime koľko problémov odhalíme v následujúcich desiatkach minút. No, podľa mňa kľúčovou udalosťou, ktorá sa vlastne tiež stala e, na začiatku týždňa, oni si to tak nechávajú a krátko po našom nahrávaní sa diali veci a potom to vyzerá, že my sa rozprávame o nejakom práveku. Bolo, že konečne teda v SAS pochopili, že koalícia nová nebude, respektíve nevznikne nová vláda Eduarda Hegera, ktorá by v parlamente získala dôveru. To oznámili Eduardovi Hegerovi a Eduard Heger eh, sa potom to už pochopil, a Eduard... a pochopil, Pochopil to aj on zjavne a konečne teda povedal, že áno, ideme hľadať cestu k predčasným voľbám, proti čomu by som ešte nepovedal ani F. Ďalej je to horšie. Ďalej je to vyslovene zlé, lebo odrazu všetci zistili, že ak teda už majú byť tie predčasné voľby, tak jednoznačne majú byť v septembri. Ja rozmýšľam, odkiaľ začať. Snaď si to v SAS nevyložia zle, ja začnem od SAS lebo tam sa hneď blisol Richard Sulík, ktorý prišiel s myšlienkou, že mnohí ľudia si to predstavujú nejako rôzne, ale my sme teda za ten kompromis v septembri, lebo to vlastne vadí všetkým úplne najviac. A rozmýšľam, odkiaľ začať. Lebo on akože nehovorí celkom pravdu, keď vraví, že, že všetci si to predstavujú nejako inak. Nie. Je veľká časť parlamentu, ktorá vlastne celá tá akože jadrová opozícia, ktorá sa ti nemusí páčiť, ale je, je to veľká časť parlamentu, to znamená smer, hlas, všetky druhy fašistov. Aj Boris Kolár to tvrdí, ako súčasť bývalej koalície. A, a vlastne aj SAS, ak som to dobre pochopil, že voľby majú byť logicky čo najskôr. A ten, kto sa k tomu, kto sa, kto sa tomu vzpiera, je vlastne len Oliano a, a nejakí za ľudia. Hej? Čiže akýže kompromis? Prečo ty by si akože s nejakým Olianom hľadal kompromis? Kompromis sa v politike samozrejme hľadá, to je akože dosť veľká časť politickej práce, ale hľadá sa preto, aby si našiel potrebnú väčšinu. V okamihu, keď tú väčšinu máš, tak dovidenia. Alebo môžeš prejaviť nejaký typ dobrej vôle, ale teda v Oliano som žiaden typ dobrej vôle alebo pochopenie pre situáciu nikdy, nikdy nevidel. To znamená, že by som sa s nimi že o ničom poriadnom nerozprával, keď tak by som chcel počuť poriadne argumenty. Nielenže my chceme. No, ja som rozmýšľal, jedna možnosť by bola, že existuje nejaký dobre utajený astrologický prieskum, kde niekto v nejakom horoskope predpovedal, že voľby môžu dopadnúť dobre len ak budú v septembri. Preto Alebo tá, neskôr. Preto tá fixácia na dátum ale potom ešte zlé jazyky hovoria, že v lete majú prísť peniaze za voľby a všetci by chceli mať na kampaň peniaze, ako keby sa tie peniaze nedali požičať, pretože oni prídu tak či tak. Presne aj nad týmto uvažujem. Je pravda, že tie strany, ktoré mali nárok na príspevok zo štátneho rozpočtu, on bude kratší od tých niekoľko mesiacov v závislosti od toho, kedy sa voľby budú konať. Nepoznám naozaj presne tie technikálie, Kedy sa to ako vypláca? Našťastie som nikdy nebol žiaden funkcionár stranický, aby mi na tom záležalo, ale máš pravdu. Presne tie peniaze tak či onak prídu, oni sa odvíjajú zkrátka od toho, či tá strana pôsobí počas daného funkčného obdobia parlamentu a že áno, dajú sa požičať presne ten, ten tvoj argument sedí, alebo vysvetlenie. Jediné, čo mi nápadá, že, že je to pre niekoho, že otrava, hej? Že, že nechce sa im ísť, požičiavate peniaze. Ale tento argument napríklad v prípade Olano žiadnym spôsobom nesedí. Tam je peniazy, dosť, tam je peniazy naozaj dosť. Nerobí inkôž... žiadnu stranickú prácu, na ktorú by ich mohli míňať. Presne tak. Ja som si to aj nedávno pozeral. Mali podľa výkazu, respektíve správa o činnosti strany, alebo tak nejak, ospravedlňujem sa, nepamätám si teraz presne technicky, ako sa to volá, proste záverečný účet, alebo niečo také. A mali tam, myslím, že nejakých 1,5 milióna eur, ale to bolo na konci roku 2021. To znamená, že teraz už to bude ešte o nejaký ten milión viac. A toľko sa myslím, že v slovenskej politike na kampaň nie som si istý, či sa niekedy minulo či sa to vôbec technicky dá. Legálne sa to nedá, ale máš iné cesty, tak uh, už Je to celkom zábavné, uh, ja ani úplne neviem z ktorej strany to uchopiť, mňa keď fascinuje, že nielenže september, ale keď si si všimol, že posledný septembrový deň. Presne, Aby tak to ešte... oni tam začali možno tým, že 23. alebo 30. a ja na to pozerám, že, že to... Aby to ešte technicky síce bol september, september ale pre istotu zase už nie tak úplne september. Poďme rátať na prstoch. V riadnom termíne by mali byť voľby niekedy v marci, že? Uh, áno, posl posledný marcový september. Uh, Nepamätám si presne ten termín, ale nie je 29., lebo veď to bolo pred 4 rokmi. poďme si to rátať naprosto, že október, november, december, január, február, čiže 5 mesiacov pred riadným termínom volieb, ja sa ti normálne obávam, že aj keď sa dohodnú na tom termíne volieb september, že nakoniec sa nájdu nejaké prekážky, aby sa to dalo ešte natiahnuť, a aby potom mohli povedať, že ale veď to sa už neopláti, urobme to už v riadnom termíne. Áno, šponujú nás a presne preto ja sa aj hnevám na Richarda Sulika, že on vlastne normalizuje akože ten september, že hm, to je taký vlastne kompromis, kompromis nie, akože, že, že také dôstojné, cnostné slovo, ale nie, tu sa nemáš baviť o nejakých kompromisoch, tu v prvom rade máš prihľadať na... na politickú a ústavnú logiku, že ty proste máš vládu bez dôvery, v existujúcom parlamente sa vláda s dôverou nájsť. Nedá, ergo, potrebuješ zmeniť pomery v parlamente, to sa robí voľbami a máš to urobiť proste, že čo najskôr, aký september, Kto, komu sa to... Vieš, že oni... Myslím, že Daniel Kahneman uh, na to mal takú teóriu, hovoril tomu tuším, že ukotvenie, alebo tak, vieš, že ty povieš nejaké random číslo, alebo niečo a ľudia sa na to vlastne naviažu. Vieš, že napríklad, keď sa ťa spýtam, že keď použijem číslo, že 10 tisíc a potom sa ťa za hodinu spýtam, že koľko je lekárov v New Yorku, ty sa nejak, že budeš pohybovať okolo čísla 10 tisíc. Hoci to nemá žiadnu logiku, len si to tak proste zaznel, tak sa ty teraz budeš okolo toho pohybovať. A toto je presne to isté, vieš, že, že niekto zavalaší, že september a teraz my tu budeme... Mm hm, dobre, a má to byť vlastne o niečo skôr ako september a na konci septembra alebo o niečo neskôr. No nie, na to na nesmieš mysleli, pristúpiť na tú hru. Na to vymysleli slovo bezodkladne. Napríklad. Čo je po vyslovení nedôvere vláde a nemožnosti rekonštruovať koalíciu, vytvoriť nejakú novú bezodkladne, znamená, že že okamžite sa zvolá mimoriadná schôdza a urobia sa kroky k tomu, aby sa mohli vyhlásiť prečasné voľby s tým, že sa dodržia všetky zákonné lehoty a hneď potom sú. Presne, tak potom v tomto zmysle bezodkladne chápem tých, tuším, že 100 dní je v ústave, že najmenej koľko musí ubehnúť od vyhlásenia volieb. 90-100, nie je, som si je to, teraz no, istý, ale sú okolo zhruba 3 mesiace, mesiace to sú. Tak To, to vieme povedať s istotou. No, mne to prípada tak, že argumentovať nejakou že etikou, politickou logikou, nejakou že legitimitou tohto zo je úplne nezmysel. Ale to sa stáva, akože v demokracii sa stávajú havárie. Proste ľudia navolia do parlamentu odroňov, ktorý, ktorých to nezaujíma a budú sa v tom parlamente správať ako odroni. Tu sa my dvaja nezhodneme pravdepodobne, lebo to je presne o tom, že ako vnímame e, prezidentský úrad alebo vôbec že ústavnú inštitúciu hlavy štátu, ja ju beriem ako integrálnu súčasť brzda proti Vách. A preto ja som už teraz vážne očakával od hlavy štátu, že si odroňov zavola do paláca, poviem, že pozrite sa, nie ste schopní si splniť svoje elementárne povinnosti nerozumiete základným politickým a demokratickým princípom. Beriem tejto vláde poverenie. Mala aj ona dosť času, aby vyskladala nejaký zoznam manažérov, ktorí naozaj budú len kúriť a svietiť. A vieme z istotou, že parlament by okamžite e, začal konať, aby boli predčasné voľby v najrýchlejšom možnom termíne. Možno by skúsili aj zmeniť ústavu, aby skrátili tú lehotu, ktorá nevyhnutne musí uplynúť e, od vyhlásenia až po voľby aspoň jednorazovo, lebo nechceli by to, pretože momentálne je Slovensko v takej situácii, že keby na tie ministerstva prišli, a to treba naozaj povedať, že lebo už, už sa mi ozývajú ľudia, že ale, ale, že vy takí odporcovia úradníckej vlády a zrazu ste za ňu. No lebo tu si ľudia predstavovali úradnícku vládu ako zbor spasiteľov, ktorý príde a bude robiť reformy a dovládne barzaj do riadného termínu a, a bude tu, že meniť krajinu, čo, čo je ako z podstaty veci z Taká vláda úplne rovnako nemá legitimitu ako tá súčasná, ktorá vládne len s nejakým poverením. Pre má rovnakú legitimitu, je to taká, že núdzová vláda. Ale v tomto okamihu, keby tam prišli, že naozaj menežéri, poviem príklad, že vezme si človeka, ktorý už nemá žiadnu politickú ambíciu, ale má skúsenosť. Dobrý príklad je profesorka Radičová. Posadíš ju na ministerstvo sociálnych vecí napríklad, kde ona dokázala upratať po Ľudovitovi Kaníkovi, čo fakt nebola sranda. A nebude ona tam robiť žiadne zmeny, reformy, predkladať žiadne návrhy, nič. No, normálne sa postará o riadny chod ministerstva. A takto vieš, ja neviem, na financie, posadíš niektorého z bývalých viceguvernérov Národnej banky. Keď budeš veľmi zákerný, posadiš na ministerstvo kultúry Mareka Maďariča, normálne ho uprosíš, že by to zobral na ten krátky čas. A prečo by to neurobil? Ukázal, že dokáže byť zodpovedný v okamihu, keď dával demisiu a odchádzal od Roberta Fica vieš takto nazbierať ľudí, vieš ich tam posadiť a ja si myslím, že keďže job hlavy štátu je dbať na riadný chod ústavných orgánov, takže v tomto okamihu už to bola jej povinnosť a nie právo. A to, ako ona akceptovala ten termín toho septembra, že no už, keď to tak všetci chcete, tak dobre, tak bárs aj v septembri, len už to prosím začnite robiť. Ja si nemyslím, že ešte niekto z odroňou má akýkoľvek dôvod brať ju vážne v budúcnosti. Pretože ona sa naozaj správa ako ich sekretárka, ktorá im podpíše, čo treba. Rozmýšľam, odkiaľ začať skôr. Poprvé nie som si istý, či by to vymenovanie... Tej, tej tzv. úradníckej vlády. Ja nemám rád proste to slovo. Hovorím tomu napríklad, že, že prezidentská vláda, alebo ja neviem, čo vlastne úradnícka vláda znamená. Hej. Ja, ja, ja si myslím, že ten termín je veľmi presný. Ty tam nedávaš politikov, nedávaš tam žiadnych ambicióznych reformátorov. Tí ľudia nemajú nejaký politický mandát, že naozaj niečo meniť v systéme. Majú to byť takí tí, že nudní úradníci ktorí sa starajú len o to, aby technicky to ministerstvo, ja neviem, že ministerstvo sociálnych vecí sa musí postarať o to, aby sociálna poisťovňa vyplácala ja neviem, penzie, ministerstvo financí, aby naozaj išli tie finančné transfery v rámci rozpočtu, ktorú sú schválené, na to tam potrebuješ človeka, ktorý tomu celému cirkusu šéfuje. Preto sa, to, preto sa tomu hovorí úradnícka vláda. Nie je tam naozaj minister, je tam len taký úradník, ktorý robí len to, to, čo je absolútne nevyhnutné. Ja som gramotný človek, ja v zásade rozumiem, čo, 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 ľudia aj obecenstvu. pod tým myslia, ale nemám proste rád, keď sa používajú výrazy, ktoré nemajú zrejmú definíciu, nemajú ústavné ukotvenie, my nevieme presne, čo si pod tým predstavujeme. Proste, každá vláda toto, že je, hovorím, politická, úradnícka, áno, to sú nejaké akože, politické vlastnosti alebo parametre tej vlády, ale každá vláda je v zásade rovnaká. Je menovaná prezidentkou, to, že ona prihliada na návrhy politických strán, áno, to vyplýva z dikcie, alebo z ducha ústavy, ale, ale čisto akože ústavný rukolapný mechanizmus e, tam nie je. No, ale mám pochybnosti, lebo to nikde nemáš napísané, že, že keď ich prezidentka vymenuje bez prihliadania na parlament, hej, to je to, čomu ty hovoríš, uh, úradnícka vláda, že tie voľby budú okamžite schválené. To, to som, že veľmi opatrný. Tam môžu byť najrôznejšie záujmy, uh, rôzne spory. Proste tú záruku nikde nemáš a prezidentka tak, či onak by proste išla do vážneho politického, a nechajme to takto, že, že politického rizika. To je proste, že nevďačná situácia. Nie je to podľa mňa také jednoduché, ako ty to ilustruješ, už sme sa tu o tom rozprávali pred týždňom, že, že posadíš tam proste nejakých superodborníkov, no tých tam nemôžeš posadiť, tých musíš niekde nejakých proste príčetných a gramotných poprvé nájsť a, a podruhé presvedčiť, aby to robili to je za, áno, to je práca. Za, za tých veľmi neštandardných politických okolností, to znamená, že vieš, že oni nebudú mať dôveru. A, a tu sa vrátim k tomu, čo si rozprával, ako ti to uh, ľudia vyčítali, lebo ono sa najčastejšie ukazuje na Česko, na tie akože, uh, úradnícke vlády, ale tam treba povedať, že tie úradnícke vlády, oni vznikli dohodou v parlamente v prvom rade, eh, po tom, čo padli vlády. A tie vlády, prvá Tošovského aj druhá Fischerova, oni získali v parlamente dôveru. Tam, tam bol problém len s tou poslednou eh, Rusnokovou, ktorú tam proste Zeman eh, tlačil na drzovku. A je pravda, že on vtedy parlament dotlačil do predčasných volieb. On, oni vlastne hneď ako Zeman vymenoval tú Rusnokovú vládu a ignoroval je, lebo tam existovala parlamentná väčšina vtedy, ale on proste odmietol na ňu prihliadať, tak vtedy to bolo schválené, ale dnes tú záruku proste ani nikde ju nemáš. To je proste že veľmi neistý podnik. Ja si myslím, že v tomto prípade je to istý podnik. Chcem reagovať na to, že prezidentka by šla do nejakého politického rizika. Áno, niekedy je jednoducho naozaj, že záujem spoločnosti a demokracie vyžaduje ísť do nejakého politického rizika. Neprijať ho je politická zbabelosť. Potom pomenovávajme veci pravým menom. Ja dokonca ani netvrdím, že jej ponímanie vlastného mandátu alebo že jej spôsob vykonávania mandáta, mandátu je nelegitímny. Len si treba byť vedomý toho, že súčasná hlava štátu nie je niekto, s kým môžeme rátať ako so záchranou brzdok demokracie. Ona, ona pôjde vždy po tej stredovej čiare, bude sa držať striktne litery ústavy. E lebo duch ústavy už tým, že jej dáva možnosť urobiť niečo také, tak pripúšťa práve to, že hlava štátu môže v kritickej situácii zasiahnuť. Áno, nechceme tvoriť precedenci, ktoré budú v budúcnosti, že hrubo zneužiteľné. Sme mladá demokracia, tu sa ešte ústavné zvyklosti tvoria, ale toto je situácia, kde naozaj, že zlyháva štát. My sa dostávame z uneseného štátu Roberta Fica do zlyhaného štátu Igora Matoviča. A rád by som to, opanoval, to, to, to ale to neviem. Tu to je iba taká drobnosť, lebo my sa ešte k tej téme potom dostaneme v inom bode, ale minister Karas predkladal nejaký návrh zákona a Igor Matovič úplne že hrubo nadrzovku, a potom to väčšine ľudí uniklo. On normálne keď sa ho pýtali na, na názor, povedal, že on si ho nechal zavolať na úrad vlády a vysvetliť si od neho ten zákon. A to Igor Matovič? A, áno. A že, a že teda ho urobil tak, ako sa dohodli a že tým pádom je to u neho v poriadku. No tak to ja nerozumiem tomu, čo robil Igor Matovič na úrade. Ale dobre, dostajme sa k tomu á, potom. A to som dneskôr... sa povedal, že tu naozaj tu zlyhávajú základné mechanizmy do tej miery, že treba zasiahnuť a jediný, kto ešte má nástroje zasahovať, je prezidentka. Ďalšia vec je, že keby tu začali tí úradníci na ministerstvách, pre Fujnik sa to ani nevolá minister v takom prípade, alebo nehovorme mu tak, aj keď sa to tak oficiálne bude volať, ale keď ten človek začne kúriť a svietiť normálne, že poriadne tak, ako treba, že prestanú sa robiť z prostosti, generovať chaos, len sa normálne nechajú úradníkov, aby si robili svoju odbornú prácu, tu by sa celej krajine tak uľavilo zo dňa na deň v mnohých oblastiach, že tá vláda by reálne v širokých vrstvách ľudí začala byť populárna a to je presne to, čo odroni v parlamente určite nechcú. Preto si myslím, že by veľmi spoľahlivo v skrátenom konaní okamžite odhlasovali predčasné voľby. A ešte jedna vec, že v tejto situácii, keď ich Zuzana Čaputová necháva, aby tam vykvasili a vyhnili sami medzi sebou, ja byť dnešnou opozíciou, ja by som ti bol taký perfídny, že ja by som už hlasy na tie predčasné voľby v septembri vôbec nedal. Nech, nech to ide do konca riadného funkčného obdobia, lebo tých 5 mesiacov už ti môže byť naozaj jedno, ale mohol by som celý čas ukazovať aj na prezidentku, aj na nich, že pozrite sa, všetci, ktorí sa cítite zle, oni za to môžu. Opäť rozmýšľam, odkiaľ začať. Keď si hovoril o tých odroňoch, ako ty vravíš, že, že by chceli tej vláde komplikovať, respektíve chceli by, aby tá vláda nebola úspešná, ak som to dobre pochopil. Môžeš to urobiť schválením predčasných volieb, samozrejme, tým, že tá vláda prestane existovať, ale môžeš to robiť aj tým, že tej vláde budeš komplikovať život. A, a tá vláda pravdepodobne stále bude potrebovať nejakú oporu parlamentu, lebo naozaj všeli, čo je všeli, ako rozhasené, sme tu v takej špecifickej situácii, že neviem, či už ide o energie alebo možno zahranično-politické veci. Proste môže byť naozaj hoci čo, čo budeš treba potrebovať v parlamente ošetriť a proste nenájdeš tam žiadne hlasy, lebo budú existovať dobré dôvody eh, kázy tej vláde život. Veď to je jeden z dôvodov, prečo žiadame predčasné eh, voľby samozrejme. A pokiaľ ide o tú prezidentku, no Ty si z môjho pohľadu eh, príliš príkry, ale, ale budem hľadať nejaké veci, ktoré by som ani nie, že vyčítal, ale tým, že už vidíme do minulosti, tak môžeme byť o niečo múdrejší. Možno, že mohla prezidentka povedať už dávno, lebo ty si hovoril, že si ich nezavolala, nezhulákala ich. Ona to nemusí robiť na kamery, môže to robiť aj v zákulisi, to je možno veľakrát aj lepšie. A možno, že si mohla zavolať Eduarda Hegera, keď začal blábotať o, o hľadaní novej väčšiny a povedať mu, že vôbec sa s tým nemusíte unúvať, lebo vás ako osobu Eduarda Hegera, odvula, ktorý, ktorému bola vyjadrená nedôvera v parlamente, ja proste za predsedu vládu nevymenujem, keď sa postavíte na hlavu. Môžete mi sem priniesť hoci čo, proste to je urážka. Ja vás menovať nebudem. Napríklad, hneď by sme ušetrili mesiac času, ktorý sme pre Takéto vysoké očakávanie som ja od neho ani nemal. Mne to nápadlo až relatívne nedávno, musím čestne priznať. No a, a teraz som bol čerstvo trochu rozčarovaný, musím povedať, keď prezidentka tak veľkoryso povedala, že e, vedia ja stále trvám na... no trvám, ja, ja stále preferujem voľby čo najskoršom termíne, to je najneskôr v júni. Ale veď keď sa dohodnete v septembri, tak nech je to v septembri. No to, čo to, mne sa zdá to príliš valkorísevočným. To ním? je to, čo som hovoril na začiatku, že ona sa tvári, ako keby to bolo naplnenie tej pôvodnej dohody, že, že je to vlastne v poriadku. Tu by som ešte, vidíš, som to asi ešte nikde nepovedal, že prečo ona mala byť tiež právo na nich prísna a vyžadovať, aby niečo robili, lebo niekto by mohol namietať, že čo si má čo prezidentka klásť, nejaké akože podmienky o predčasných voľbách a podobne, ona tam naozaj nemá žiadnu ingerenciu, toto úplne zretelne platí, ale ona Eduardovi Hegerovi nemusela dať to poverenie, aby ďalej viedol vládu ona s ním zjavne viedla za zatvorenými dverami nejaký rozhovor, kde sa rozprávali o podmienkach, za akých on dostane to poverenie viesť vládu. Potom tie podmienky ona formulovala aj verejne a on s plným vedomím a zjavným súhlasom s tými podmienkami, e, s tými podmienkami to poverenie prevzal a prijal. To znamená, že on implicitne sa prihlásil k tomu záväzku zorganizovať v čo najskoršom termíne predčasné voľby. O, on aj, a sa aj explicitne on, prihlásil k tomu záväzku hneď potom, čo... Áno, a potom začal vymýšľať. Čiže to vravím len pre vysvetlenie. On normálne nedodržal slovo. <laughs> niekto by použil aj vulgarizmus, ako že oklamal, vieš, alebo ne, ne, nejaký takýto podobný hrubý výraz. V trochu by som sa ho zastal. Ja, ja si myslím, že on neklamal vedome. On v tom okamihu naozaj veril tomu, že to tak bude, lebo sa ešte nestihol stretnúť s Igorom Matovičom, čiže on sám ešte nevedel aký na to bude mať názor? Jež, uf, tu už odbiehame do, do veľmi špekulácií. Ja si niecelko myslím, že, že toto bol nápad Igora Matoviča. Že ak si mám vybrať jedného z dvoch ľudí v tom garde Igor Matovič a Eduard Heger, eh, kto z nich si myslí, že osoba Eduard Heger je vhodná na to, aby vykonávala hm, samostatne a plnohodnotne funkciu predsedu vlády, tak som si úplne istý, že Igor Matovič si niečo také že nemyslí ani náhodou. Práve preto ho tam posadil? E, vtedy áno. A, a, a robil ale celý čas v zásade všetko preto, aby tá vláda bola neúspešná, ideálne, aby padla. A ako sme videli... E, pri tom ďalšom pokuse Eduarda Hegera o, o, zostavenie druhej vlády Eduarda Hegera, tak Igor Matovič mu to aj naozaj dal tam všetky poistky, aby tá vláda nevznikla, bez hľadu na to, že ona nemala právo vzniknúť, ako, ako sme sa rozprávali. On nepodpísal ani ten jeho dotazníček a, Ani, ani ten, ten, jeho proste vyšinutý, ja, ja neviem, čo, čo, to malo byť za petíciu. To alebo čo ale neznamená, že toto nemohla byť súčasť jeho taktiky zdržiavania a odsúvania to je možné. volieb, aby mohol ďalej konzumovať moc. On je to už to, to veľmi perfidné. Dnes poslanec Matovič nezodpovedá za nič, ale v skutočnosti stále ovláda mnoho vecí a stále konzumuje moc práve bez toho, aby za to niesol akúkoľvek zodpovednosť, čo je veľmi príjemná poloha. Nebudem teraz reagovať, ale ešte jednu vec som totiž celkom zabudol povedať. Ešte keď sme sa rozprávali o tom termíne, teda že či má jún a september a podobne, tak minister obrany Jaroslav Nať v rozhovore myslím, že pre denník N povedal, že... A keď budú tie... On tam tiež načrtol tie termíny 23. a 30. september. Tak on povedal, že keďže do 15. októbra má zo zákona vláda predložiť rozpočet a vzhľadom na aktuálne pomery by vláda podľa dlhovej brzdy mala predložiť vyrovnaný rozpočet, čo je akože v, v týchto rozsekaných financiách, ktoré po sebe nechalo Oľano, hej, osemkrát počiarkujem, e, vlastne holá možnosť. tak on vraví, že by bolo vhodné, aby ešte táto Hegerová vláda naozaj dostala dôveru, a, lebo mm, tam je taká výnimka v zákone o dlhovej brzde, že keď nastúpi nová vláda a je schválené jej programové vyhlásenie, tak tie najprísnejšie sankcie, vrátane povinnosti predložiť vyrovnaný rozpočet, tak tie neplatia dva roky. To je preto, aby akože nová vláda, ktorá príde, nemusela niesť aspoň nejaký čas zodpovednosť za, za hospodárenie tých predchádzajúcich. Takže on vraví, že aby lebo tá nová vláda, keby boli voľby na konci septembra, ona vlastne nemá čas ani vzniknúť do toho 15. oktobra, ako nehovoriac o tom, aby bolo schválené programové vyhlásenie, aby, aby napísala rozpočet, tak on vraví, že dajme vládu dôveru vláde Eduarda Hegera, alebo proste nejakej absurdnej. To je... Ja v preklade do Slovenčiny, že Keďže, Edu, keďže vláda Eduarda Hegera úplne rozvrátila verejné financie, poďme to urobiť tak, aby ich mohla doraziť definitívne. Niečo také. Ja teraz spomeniem jedného z mojich obľúbených autorov. On sa volal Sergej Chelemendik. Pôsobil na, na slovenskej publicistickej scéne dlhé roky. Ja teda s jeho názormi som skoro so žiadnym nesúhlasil, ale on bol brilantný stylista som si naozaj že istý. A on v jednej svojej knižke použil uh, taký výraz, že mm, respektíve nás informoval, že v ruštine existuje príslovie, že drzosti je tiež šťastie. A, to sa mi strašne páči, vieš, že tá ľahkosť, s akou môžeš hen takú nehoráznosť povedať, ako to dokáže Jaroslav nať, vieš, že každého no, iného človeka v zásade by trafila mŕtvica, bo by sa hámbil, proste by, vieš, keby to ťukal do klávesnice, to tak, tak by sa niekam schúlil do kúta a vlastne chcel by, aby ho už nikto nikdy nevidel. Prečo tu ale... ťa musím prerušiť. E, tu máš takú drobnú chybu v úsudku. Človek, ktorý je schopný hamby, sa nemohol v ostatných voľbách nechať zapísať na kandidátku Olanov. Mm. Ešte sú nie. alternatívne vysvetlenia, veď ty si ich dával, ešte to môže byť gauner obyčajný. A, a, ale alebo ten môže sa byť intelektuál... za to, že a, je gauner. Môže sa trošku, len jeho osobné preferencie sú silnejšie. Môže ne? byť aj veľmi hlúpy a potom nepochopí, že toto je už situácia, v ktorej by sa mal hanbiť. A myslím si, že Jaroslav na nie je hlúpy. E, to nie, to nie. To, to, z tohto by som ho neobíňoval a potom ešte môže byť, že hyperambiciózny, ale veľmi málo schopný. Čiže on hrozne chce, ale vie, že inú šancu nemá. No, vieš, a ja som proste pozrel na toto jeho vyjadrenie, že, hm, že kto vie, že ako by sa to dalo spraviť, vieš, aby tá vláda vznikla načas, aby stihla si dať schváliť programové vyhlásenie, aby stihla napísať rozpočet, ktorý jej bude zhruba vyhovovať a tak, aby sa to všetko stihlo do 15. oktobra. No, ja neviem, že, že, čo ja viem, že No, asi sa to nedá. Vieš, inak by to spravili logicky, veď, veď, veď chcú prihliadať na bláho národa. Alebo že by to boli proste že zlomyselní luhári a manipulátori. A ešte aj dosť nešikovní, lebo proste nejakú takúto nehoráznú, však to je úplne absurdné. ja sa prikláňam k možnosti B, že áno, sú to luhári a manipulátori a že sa správajú úplne nehanebne, ale to je niečo, čo som od nich čakal. Toto ma neprekvapuje. Tieto veci som ja od nich čakal v okamihu, keď, keď kandidovali, keď ešte ani nebolo jasné, že v nákoľko silnom postavení budú. Lebo to je niečo, čo by som čakal od Igora Matoviča, pretože nikdy nič iné nerobil vlastne. Ja musím priznať, že um, hoci od nich čakám to najhoršie, tá konkrétna podoba, čo oni vyťahnú z toho svojho klobúka alebo košička, to ma vždy na novo dokáže rozčarovať. Vieš, že mne, mne by proste také niečo nenapadlo. No, vravím, ako, ako písal Sergej Chelemendik, drzosť je tiež šťastie. Ja ako človek židovského pôdu, teda etnický žid, ja mám bližšie k tomu nášmu, že chucpe a oni naozaj rozširujú a posúvajú tú klasickú definíciu, ktorá hovorí, že definícia chúcpe je, keď niekoho súdia za vraždu svojich vlastných rodičov a on sa domáha z hovývavosti súdu, pretože je sirota. Tak je. To, to, je tá klasická definícia a ľudia ako Igor Matovič, Jaroslav Naď a mnohí ďalší v tomto dave naozaj posúvajú hranice chúcpe, ale je, je to stále takéto chúcpa, tak je to naozaj, že úplne ostentatívna drzosť, ktorá sa naozaj nehambí za nič. Aby sme zostali pri téme, oni totiž toto svoje snaženie rozvinuli ešte ďalej. Takže po tom, čo Eduard Heger teda pochopil a uviedol, že ideme diskutovať o termíne predčasných volieb, tak sa konalo aj také rokovanie, ktoré zvolal Eduard Heger. Poprvé neviem vlastne, že prečo ho zvoláva Eduard Heger, to je vec parlamentu a, a nie zvlášť odvolanej vlády. Zvolal tam strany, akože, ktoré boli súčasťou tej bývalej koalície, čo tiež nerozumiem, že prečo, čo to s tým má proste spoločné, veď na tom sa má zhodnúť parlament ako celok, akokoľvek opovrhuješ niektorými jeho časťami. A to ešte nebolo všetko. On tam ešte prišiel a povedal, že my v Oliano vlastne nevieme. Potom sme pochopili, čo to znamená. To znamenalo, že im ešte Igor Matovič nepovedal, čo, čo v Oliano chcú. A potom nám to vyjavil, že Igor Matovič Podmienuje hlasovanie o predčasných voľbách v septembri, čo je proste, ako sme si tú poslednú polhodinu vysvetlovali už samotné absurdné, ešte proste schválením e, novely ústavy, e, ktorá nejakým spôsobom zmrazí jestvujúci politický, e, volebný systém, ak som to dobre pochopil. Čo je opäť... E, tam sú dve roviny, jedna je naozaj že tá nekončiaca drzost, že prostě Igor Matovič si kladie nejaké podmienky pre niečo, čo je proste, že úplná nevyhnutnosť. A po druhé, a, a to musím spomenúť jeho naozaj uh, uh, dôstojného súputníka Richarda Sulíka, ktorý začal uvažovať a prišiel na to, že a vlastne, že, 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 dobre. Ako, ja teraz nechcem hovoriť, že to je zlý nápad, akože zakotviť nejakým spôsobom volebný systém, ale celé to divadlo, čo okolo toho robí Igor Matovič, to je, to je zase že odvádzanie pozornosti. A, a, či, či ešte sa dostaneme teda, že k tomu konkrétnemu. Dostaneme sa k tomu, čo je čomu také naozaj, že veľmi tvoje, to, to, je tá tvoja slonia pamäť, že ktože mal zmenu volebného systému, ktorou Igor Matovič straší priamo vo svojom volebnom programe. E, bol to predstav si Igor Matovič. Človek by neuveril, keby Le... to nebol práve Igor Matovič. Čiže niečo, čo on slúbil ľuďom, e, teraz tomu musí, že nutne zabrániť, e, tak, lebo nejako. Fico. Tak, tak, presne tak. Ja by som aj diváčkam a poslucháčkam to vysvetlil. Ježi, teraz opäť nechcem, aby to vyznelo, že to treba vyzvetľovať diváčkam a poslucháčkam pre istotu. Aj že divákom je... a poslucháčom to vysvetľujeme. Aj. A aj mne to Peter vysvetlí, lebo toto je naozaj vec, ktorú má on našprtanú do hlbokých detailov, len prosím ťa, nebuď veľmi akademický. Nie, nie, ja... Keď L budeš počuť chrápanie, vieš, že si zašiel hlboko. Ja, ja to skúsim najmä politicky. Totiž Igor Matovič si vymyslel, naozaj, že vymyslel neexistuje žiadna indícia, že by to tak malo byť. On si vymyslel, že vznikne budú sa koalícia Smeru, Republiky a hlasu a, a neviem koho. A že oni schvália volebný systém podľa vzoru Maďarska. Podľa mňa on nevie, aký je Maďarsku volebný systém. Som si tým, že úplne istý. No a on ho interpretuje tak, že zhruba polovica mandátov v parlamente sa bude voliť tak ako dnes, pomertným systémom a zvyšných 79%. V jednotlivých okresoch. Hej, že z každého okresu väčšinovým systémom príde jeden poslanec a toto podľa neho je proste nástup. Uh, tyranie, proste koniec demokracie a neviem čo. A, a ako by nestačilo, že si toto celé vymyslel celý ten konštrukt ten volebný systém, keby ho aj niekto nejaký podobný robil, on by nevyzeral tak, ako ho Igor Matovič vykresol, ale najabsurdnejšie na tom je, že on sám ho proste mal vo volebnom programe v roku 2016, keď to mal presne takto napísané, že polovica pomerným systémom a polovica proste väčšinovým systémom v jednotlivých okresoch. A ešte, kým začneš chrápať poslednú vec, v paragrafovom znení, takto, tieto blbosti na, zmieňoval už, už hoci kto hoci kedy. Bol to, ja si pamätám, že HZDS takéto niečo rozprávalo, smer také niečo rozprával, hlas dokonca nedávno, Oliano samozrejme, ale jediná osoba to, myslím, priniesla do parlamentu v paragrafovom znení, neuveríš, kto to bol, bol to Daniel Lipšic. Asi v roku 2013 alebo 2014 bola to naozaj, že hanebná vandrácka novela ústavy, že ten, kto také niečo je schopný predložiť, on to malo asi tak, že táto zmena naozaj závažná, hlboká, so všetkým, čo k tomu súvisí, tak mala asi tak, že 137 slov, on to tam len tak proste buchol do, par... samozrejme, že to neprešlo aj. ale Daniel Lipšic, ktorý sa takýmto spôsobom v roku 2013-2014 uh, snažil nastojiť krutovládu, asi Roberta Fica a iných temných síl, tak ten bol za to prísne potrestaný Igorom Matovičom tak, že ten ho zobral na svoju kandidátku a dal si tento návrh do svojho volebného programu. Prepač, že som bol taký obšírny, ale toto ma, no, ma irituje. Ne, ne, nešiel si našťastie až tak veľmi dlhopky. Toto bolo normálne zaujímavé, aspoň pre mňa, ale tak veď, podľa mňa, kto je ochotný počúvať naše mudrovanie, toho musí politika zaujímať. A... Tu sa vedú naozaj nekonečné diskusie o prednostiach a, a rôznych pásciach, ktoré sú vo volebnom, alebo, teda v pomernom alebo väčšinovom volebnom systéme. Ja na to nemám úplne jednoznačný názor. Nemám rád zmeny. Čím som starší, tým menej. Čiže ja by som veľmi rád zotrval pri tom, čo, čo máme teraz a aspoň nejak to funguje. A aj sa ukázalo, že tento volebný systém v krízových situáciách niekedy dokáže zabrzdiť tie najhoršie veci. Takto, aby som bol čestný, ja proti tomu jadru, to znamená že vlastne, že zachovať súčasný volebný systém vôbec nič, že nám je tam naopak, ja som pomerne agresívny, keď počujem, čo si budeme hovoriť, blúznenie proste o tom, ako treba v múdre hlavy z regiónov proste vyťahovať, lebo tam čakajú, tam sú proste... Hľadám slova. Ako keby, že Bratislavo, centrické, stranické sekretariáty dusia kreatívny rozvoj Slovenska tým, že zakazujú ľuďom z regiónov, čo už samotné to slovo, ktorý človek nie je z regiónu. Veď všetci sú, sme sa tu o tom ani nedávno rozprávali, tie politické strany, oni v skutočnosti, všetky politické strany hľadajú hoci koho, kto je gramotný a trafí do dverí. V podstate do hoci akej strany, keď napíšeš, ukážeš sa im, povieš niečo zrozumiteľné, oni ťa na tú kandidátku na zvoliteľné miesto dajú. To naozaj, že nie je veľmi ťažké na Slovensku. Tu je taká strašná personálna núdza a to ti povie úplne každý predseda alebo funkcionár politickej strany. A, kresliť si, že ty, ty proste nejakou zmenou volebného systému tu vznikne dobro. No nie. Volebný systém naozaj nemôže za, za naše pokazané Slovensko, keď to takto mám povedať. A, a viem si aj predstaviť lebo čestne povedané, naozaj, že Slovensko je jedna z mála krajín, ktorá v ústave o volebnom systéme nemá v zásade ani slovo. My tam máme tie základné parametre, hej, že voľby sú priame, demokratické, rovné, tajné, ale o volebnom systéme ako takom nič. Čo si tam majú napísané, a, to ja si myslím, že je pomerne dobrý vzor, že sa poslanecká snemovňa obsadzuje na základe pomerného zástúpenia. To na jednej strane dáva pomerne jasné bariéry, hej, že nemôžeš urobiť nejaký pokrivený väčšinový systém, ale na druhej strane aj dáva politikom pomerne široké kompetencie, ako napríklad e, množstvo volebných obvodov alebo ich veľkosť a všeličo, že veď zase politici majú právo niečo zmeniť, si myslím. Povedzme si, že pri väčšinovom systéme naozaj najväčšia pásca je to, že stačí prekresliť mapu volebných obvodov a môžeš veľmi hrubo manipulovať vlastne volebným výsledkom. Á, to sa aj v krajinách, ktoré takýto systém majú, aj sa to robí a presne predtým sa treba mať na pozore. Čiže ja by som bol tiež za to, aby sme barzaj ústavne zakotvili tento volebný systém, to nemôže byť podmienkou predčasných volieb. A ja si myslím, že to ani nie je podmienkou predčasných volieb, že je to práve to, čo som hovoril, že hľadá sa nejaká prekážka, prečo tie predčasné voľby nebudú ani v septembri. No, a máme popravde, že dve. Ja si myslím, že budú, tak to, to, toto uh, hey, uh, uvediem. Uh, uh... Myslím si, že budú najnieskôr sa... Ja, ja v to dúfam, dúfam v najlepšie, pripravujem sa na najhoršie. Isté, že aj ja sa môžem miliť, stáva sa mi to pomerne často. Vrám... Myslím si, že budú, ale máme naozaj dve prekážky, ktoré sa intenzívne snažia. Jedna vedome a druhá nevedome tomu zabrániť. Jedna je Igor Matovič a druhá je Richard Sulík, ktorý z nejakých tajomných dôvodov naozaj stále prihliada na želania Igora Matoviča, pričom úplne najjednoduchšie by bolo ho proste, že ignorovať. A tým pádom okamžite zmiznú obidve tieto prekážky, lebo uh, Oliano, ten klub po odchode hneď tých občiansko-demokratické platformy, ale aj keď ju prirátame, tak má do 50 členov, ak tam prirátaš aj nejaké drobné od za ľudí, stále je to proste, že príliš málo ľudí na to, aby zablokovali včasné a logické predčasné voľby a všetky normy, ktoré s tým súvisia. Tak ako vo väčšine vecí na Slovensku, aj tentoraz je riešenie jednoduché, Stačí sa prestať rozprávať s Igorom Matovičom. Môžeme sa rozprávať o ňom, ale vlastne rozprávať sa s ním je už samo o sebe dosť veľkým morálnym zlyhaním. Aj intelektuálnym. Hlavne intelektuálnym. Ale ja trochu Richardovi Sulíkovi rozumiem, aspoň si myslím, že mu trochu rozumiem. Čo neznamená, že ho ospravedlňujem, len rozumiem, čo sa deje. On pokúsi sa byť na Igora Matoviča tvrdý že vyhraniť sa, byť naozaj zlý, klesnú mu preferencie. Pokúsi sa byť k nemu chápavý, ústretový, ne, s si nejaký kompromis a znova mu klesnú preferencie. Pokúsi sa opäť o ten tvrdý, agresívny prístup a opäť mu klesnú preferencie. On totiž to nerozumie, že jemu neklesajú sa ju volebné preferencie preto, ako sa správa k Igorovi Matovičovi, ale preto, pretože je to jednoducho on, so svojou fenomenálnou schopnosťou robiť aj správne veci úplne nesprávnym spôsobom a potom to prekladať robeným nesprávnych vecí správnym spôsobom, čo je úplne rovnako iritujúce. A on ide po tej špirále a my môžeme len dúfať, že ešte stihne urobiť veľa politických krokov a že v okamihu volieb 4,9 je... Už pre mňa, že uspokojujúci výsledok pre Richarda Sulika, ale 2,9 by bolo to, čo by mi naozaj urobilo radosť. Aby sme nemuseli túto ukrutnú e, intelektuálnu, morálnu a etickú biedu ešte aj platiť z našich daní. Uf. Opäť, kde začať? E, nie som si istý tou tvojou interpretáciou, ako si to povedal, že, že dobré veci zlým spôsobom a naopak, ja, ja by som skôr povedal, že... On totiž presne uvažuje tak, ako ty si to povedal, že čak teraz som bol proti a teraz za a furt proste <laughs> mi to klesá. Ja by som povedal, že veď tak sa rozhodni, že či budeš zmierlivý, alebo či budeš proste, že ostrý. A a toho sa drž a, nakreslí nakresli si mapu, odkiaľ a kam ideš a nie, že proste budeš trepať každú chvíľu niečo iné a potom, aby si, nás, aby si tých voličov, ktorých akože metieš, aby si ich ešte urazil, tak im povieš, že a vy ste všetci sprostí, vy ste proste tomu nerozumeli, čo som tu pol roka robil. Hej. Po prípade, že my sme vám nás schval klamali, lebo no, veď toto je to, to, to. bolo užitočné, lebo to bolo a strategicky aby, ste užitočné. nemali čo vedieť, čo my chceme robiť. To bola no, takto, jedna vec. On, on, on ešte možno nerozumie tomu mechanizmu, že ty oveľa ľahšie strátiš dôveru, ako než ako získaš. ju získaš. Čiže on strati dôveru nejakej časti svojho elektorátu a tým, ako sa ju snaží získať späť, čo sa mu nemôže podariť, tak strati dôveru inej časti elektorátu a tak to v tom pokračuje, až kým príde všetok politický kapitál, ale držme mu palce. Víš, k tomu som chcel ešte prísť, totiž e, k tomu želanému pádu pod 5 respektíve 3%. Tam ja to ne, asi necítim tak ako ty, a, a z dvoch dôvodov. Jeden je e, rídzo egoistický, druhý je asi aj altruistický trochu. Ten egoizmus je, že my asi... teraz my, my, myslím, proste ľudí, ktorí v nejakom zmysle uvažujú politicky podobne ako ja, my tých poslancov SAS môžeme dosť potrebovať, ak, ak, chceme pestovať nádej, že vznikne ako tak nejako proste nie úplne vyšinutá vláda. Ja sa sám sebe čudujem, že to hovorím o SAS. Som narozprával veľa zlého, ale proste v tom dnešnom politickom močiari ešte aj oni sú v zásade, že, že taká príčetnejšia strana. To je ten egoistický dôvod. Toto to ten... bolo ale veľmi relatívne. Ne. Iste. Iste Lebo, naozaj, som Richard, pripravený na všetku kritiku. Richard Sulík môže vyzerať príčetne len keď ho postavíš, hneď vedľa Igora Matoviča. Ale ako náhle z tej rovnice vyberieš Ig Igora Matoviča je Richard Sulík taký, že... Mm b Igor Matovič vlastne. Ja som aj preto úmyselne hovoril SAS a nie Richard Sulík. Ale to je ako hovoriť o Olano bez Matoviča, vieš. Vieš, čo teoreticky si to viem predstaviť, že, že SAS nemusí byť Richard Sulík. Ale veď o tom možno e, niekedy hypo, inokedy... Hypoteticky áno, ale v praxi by som v to veľmi nedúfal. To nie, je, že dúfať, že viem si predstaviť ten scénar. Tak by som to asi povedal. No a pokiaľ ide o ten... O ten altruistický v úvodzovkách dôvod, prečo mám, tak som zdržanlivý k tomu želaniu pádu pod 5, respektíve 3%. Ja si myslím, že že je dobré, keď majú, že to je nejaká hodnota, keď majú občania svoje zástúpenie v parlamente, respektíve keď ich hlasy sú nejakým spôsobom e, sú počuť, sú nejako odmenené. E, ja, ja mám problém sa tešiť z toho, že vyhodíme e, hlasy proste do koša. E, ja rozumiem, prečo tá hranica existuje, ale Myslím si, že aj pri stranách, ktorými nie sme úplne stotožnení, mali by sme si občiansky želať, aby proste tie hlasy boli počuť, hoci my osobne s tým môžeme mať problém. A, a, a že nám to proste kazí pohodlnejšie občianské pôsobenie. Takto keby bola SAS uh, konzistentná libertariánska euroskeptická strana? Akože de facto, Richard Sulik, toto všetko je. Hej. Ke keby sa k tomuto SAS, že prihlásila normálne férovo na rovinu a urobila by 5% bez ohľadu na to, že by som s ňou nesúhlasil vôbec v ničom, by som s tebou súhlasil, že to má mať svoje miesto v zastúpení v parlamente a môže to fungovať dokonca presne ako nejaká brzda protiváha. Vzhľadom k tomu, že je to že je to strana Richarda Sulíka, ktorý sa správa úplne rovnako nekonzistentne ako Igor Matovič, úplne rovnako bezostišne lúha pravidelne a potom sa k tomu ešte aj hrdo hlási, vlastne ako k nejakému hrdinstvu, že je úplne rovnako neschopný manažovať štát ako Igor Matovič, že úplne rovnako nie je schopný potláčať svoje ego, ani keď ide naozaj o veľmi silný verejný záujem. Čiže v podstate oni si jeden druhého naozaj zaslúžia. A on je súčasťou celého tohto dnešného problému, nie jeho riešením. Tak ja si myslím, že možno by sme sa mohli dohodnúť na tom, že ideálny žiaduci výsledok pre stranu Richarda Sulíka by teda bolo, že 0,000%. To som sa povedať, že ak to takto vnímaš, potom áno, potom si želaj, aby, mala 0, 0,00% a, to je, že úplne legitímne. Ja mám ako keby ja viem, že to už je taká vedlejšia téma, ale že trochu občianský problém s tým, že želať si vyhadzovanie hlasov, a to už siaha kedysi strašne dávno, sa tak do roku 2002, hej, že keď sme sa akože tešili, že vznikla druhá Zurindová vláda, ktorá vznikla vďaka tomu, že prepadlo asi no, určite viac ako 10% hlasov tých, akože tých zlých, hej, že sa rozčlenila SNS a, a odišiel Gašparovič predsa od Mečiara a tak. Že ja viem, že tá vláda bola osožná, ale proste mám problém sa tešiť z toho, že sa neprihliada na nejaké hlasy občanov. Mali by sme si želať, aby tie hlasy proste zneli inak. No. Tak by som to skôr povedal. E, to neovplyvníme, ako budú znieť. E, ale dobre, ro, rozumiem tvojemu postoju. Ja v tomto nie som taký veľkorysý. Ja som rád, keď strany typu HZDS, SNS alebo SAS vypadávajú z parlamentu. A keď tá, tá malá hrstka ľudí, ktorá je stále, stále schopná im uveriť, že oni im chcú dobre, že keď tie ich hlasy prepadnú, pretože keď je niekto povedzme to takto, že volebne úplne nekompetentný, tak úplne najlepšie by bolo, keby k tým voľbám nechodil. A to je ešte inak jedna z možností, ale to je len, že taký, že tvoj sen vie, že by si chcel, keby to tak bolo, že Zuzana Čaputová v podstate nie je, že nemá dostatok odvahy na to, aby si plnila svoju funkciu záchrannej brzdy demokratického systému, ale že ona si povedala, že treba voličovi dopriať, aby si vyžral svoje volebné rozhodnutie až do trpkého konca, aby sa v tých ďalších voľbách možno správal zodpovednejšie. Je to možno, že ona chce byť týmto spôsobom akože učiteľka národa. Že tu máte, sami ste si to zavinili. Vy ste si to vybrali, tak teraz si s tým žite láskavo až do samého konca, aby ste vedeli na budúce, že čo si vyberiete, to budete mať. Vy ste si tú kašičku navarili i ja ju za vás papadne budem, detičky. Mm. Chápem, že ty to myslíš aj trochu zlomyselne, že, že ona by v skutočnosti mohla tým občanom byť akože osožnejší. Ja si, akože ja aj... si spomínam na také zo svojho úplného detstva, že boli u nás naše sesternice, na, teda moje sesternice na víkend a mama nám ráno nachystala raňajky, uvarila nám čaj a my s mojou rovnakou starou, rovnako starou sesternicou sme dostali nápad na skvelý vtip, že sme si do toho čaju dali na miesto cukru soľ. A mama ako taká prezidentka republiky povedala, že nie, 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 nebudeme variť nový čaj a tento si aj vypijete. Ty si to fakt vypil? No musel som a garantujem ti, že nikdy viac som si čaj neposolil. No to som zaujímavý, že, že či toto poučenie bude identické hovorím, Ja si skôr teda myslím, že... Obávam sa, že vo veľkých skupinách populácie pitie slaného čaju nefunguje. Na budúce si vyberú čaj s že durmanom. Kianic, no presne, že kianici do toho násipu alebo niečo také, že tá soľ proste nebola dobrá. No, takže toto asi celkom nefunguje. Asi by sme už mohli prejsť aj k referendu, ale ja som mal k tej... Prepač, že to úplne že mimo, ale chcem to povedať, lebo som sa k tomu dostal svojim vlastným intelektuálnym úsilím, že pokiaľ ide o tú ochranu akože slovenského volebného systému pred tým zlovolným zásahom, ktorý si, podľa mňa vymyslel Igor Matovič a v skutočnosti ho úprimne doteraz myslel možno len on s Danielom Lipšicom v podobe toho volebného systému, že keby to aj niekto urobil, ja si myslím, že by to ústavný súd zastavil, keby to niekto napadol, pretože tak ako to, a hovorím to proste, Igor Matovič vytiahol z Vrecka, nikto iný, proste žiaden taký návrh v skutočnosti neexistuje keby to niekto takto navrhol, že ten volebný systém, že medzi, laborce budú mať rovnakého jedného poslanca ako Petržalka, hej, ktorá má strelím od boku 8 krát viac obyvateľov, alebo možno viac, tak podľa mňa sa to dá nápadu na ústavnom súde, lebo je to pro popretie rovnosti hlasov, lebo ako som pravil, máme tam proste nejakú definíciu. Síce veľmi, veľmi hrub, nejaké hrubé parametre volebného systému, ale sú tam a je tam, že proste voľby sú rovné. A podľa mňa pri takomto nastavení volebného systému by to bolo, že hrubé skreslenie váhy hlasu, to znamená, že podľa mňa by to ústavný súd zrušil. Možno, že idem príliš ďaleko. Ja si myslím, že by ústavný súd vôbec nemusel zasahovať, lebo keby, keby tento systém niekto zaviedol, zaviedol by ho práve preto, aby mohol povedať, že keďže každý ten mandát musí mať rovnakú váhu a musí mať rovnakú, rovnaký počet ako keby voličov a začne prekresľovať tie volebné obvody vo svoj prospech. A, a, ak by existoval áno, to tak, tak, tak a, podľa mňa by to nakoniec vzniklo takto. Teda aspoň to, že zhruba by tie obvody mali rovnaký počet občanov, lebo vtedy je to obhajiteľné. To, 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 to nie je jadrová fyzika, to dokonca aj Vladimír Mečer dokázal vymyslieť pri reforme územnoprávneho členenia, že urobiť tie dlhé severo južné slíže, aby, aby maďarskú menšinu naozaj udržal v menšine. Ty sa navážaš do trna samozprávneho kraja. Napríklad, vieš, aby to neboli tie prírodzené regióny, ale na, naozaj vieš to úplne rozbiť akýmkoľvek nezmyselným spôsobom. Teraz sme perfektne odbočili, lebo ja keď počujem prírodzený región, tak tiež mi trochu vyvrie voda. Lebo keď ľudia rozpr On, oni existujú do značnej miery. Do, do nejakej miery existujú, ale proste je nezmysel, lebo oni totiž keď sa myslí prirodzené regióny, teda keď sa povie prirodzené regióny, tak sa zvyčajne myslí mm, región, ktorý tak nejak bol prirodzený v roku 1573 na základe vtedajších akože, kultúrnych, ekonomických, infraštruktúrnych a, mnohými ďalších... historickými regiónmi, budeš spokojný? Budem, ale potom je to, že nezmysel. Veď my chceme, že regióny, aké sú dnes, nie, aké boli v dejinách. Môj, môj obľúbený je, že záhorie. Vieš? Lebo to tak keď nejaký ozembuch vždycky nakreslí nejakú takúto uh, mapu, akože volebnú alebo niečo podobné, tak tam dá proste záhorie ako celok. Čo sa ti zdá inštinktívne, že to sedí, hej, veď od tej Skalice pod Malacky, niekto povedal, by povedal, že až postupavú, že, že si tí ľudia v zásade rozumejú, síce niekde vákajú a, a niekde nejako inak. Ja prezaznám teda, poviem, že ja som zo Záhoria, takže niečo o tom viem, ale v skutočnosti ten región vôbec nie je súdržný. Proste ten sever pri Skalici, proste tam je tá afinita aj ekonomická proste k Česku, Senica nejakým spôsobom ekonomicko-kultúrnym tiahnem niek Trnave a od Malacie k dole, to je proste že čistá Bratislava. Tam, tam, Keby si z toho urobil jeden celok, to nemá proste žiadnu logiku. Absolútne žiadnu. Nehovoriac o tom, že by si spôsobil občiansku vojnu v Okamihu, kedy by si hľadal sídlo toho, toho celku. To je ako, že... to, ja som z východu a môžem ti povedať, že tam tie historické regióny naozaj majú aj istú súdržnosť kultúrnu, jazykovú, akúkoľvek, aj presne tie tie prírodzené centra vznikali historicky a ne nemala by na čom vznikať občianská vojna. E, mne inak e, úplne vyhovovalo to pôvodné členenie, ktoré tu síce zaviedol bývalý režim, že Stredoslovenský, Východoslovenský, Západoslovenský kraj, ale v 5 miliónovej mini populácii populácii e, to podľa mňa no. úplne stačí mať tri kraje, že len to, to vieme, prečo to bolo, že bolo toľko klientov, ktorým bolo treba dať trafiku a nejakým spôsobom uspokojiť ich potreby, že si potreboval veľa krajov a veľa okresov. Preto máš okresy ako Poltár alebo Žarnovica, čo keď vznikali, sme si robili srandu, že prvý motorest na Slovensku, ktorý sa stal samostatným okresom, alebo prvá benzínová pumpa na Slovensku, ktorá sa stala samostatným okresom. Uh. Tak, tak toto bolo a dnes už s tým žijeme, lebo to nikto nebude... Vieš, ty môžeš rozdať tie okresné úrady svojim politickým kamarátom, potom o ne môžeš prísť. Ale ten, kto príde po tebe, ich už nikdy nevezme. Lebo aj jemu to vyhovuje, že všetci tí dlhodobo nezamestnaní a nezamestnateľní bratranci a tetičky a kamaráti a, a, a sponzorovi bratranci potrebujú nejaký flek. Čím viac máš okresov a krajov, tým viac takýchto flekov vieš rozdať. <súdanie> Veď nemusíme ísť ďaleko, toto sme videli relatívne nedávno, keď sa Igor Matovič podujal odpolitizovať štátnu správu, to znamená, že povedal, že a všade si obsadíme svojich ľudí. A, a tiež mu to krásne prešlo, v zásade nikto nepovedal ani MKF a, a on to nazval, že odpolitizovaním a bolo vybavené. To, že nikto nepovedal ani MKF je aj naše mediálne maslo na hlave, lebo e Dobre, bola aj nejaká pandémie v tom čase. Ja som sa čiže... tiež usiloval niečo povedať, vieš, ale keby toto urobil Fico, tak máš naozaj na, na, že plošnú ofenzívu. Ale že obrovskú a jemu to prešlo tak, že si to nikto poriadne ani nevšimol uh, a presne s tým argumentom, že a čo by ste tam chceli tých smeráckých mafiánov, čiže what? Že nie, niekde nejaká teta na okresnom úrade, ktorá robila nejakú, ja neviem, že normálnu agendu, že životné prostredie alebo niečo podobné, že odborná práca, ale oni ju vykopli, lebo to je stará smerácká mafia a posadili tam nejakého, že negramotného chrúňa, ktorý o tom, že nič netušil, ale zrazu mal pečiatku a to som si úplne istý, že ten by už nikdy nevzal úplatok. Lebo veď, ani by ale nevedia, veď on je nominovaný zolena, tak je logické. No, no. Uh, tieto veci sa diali. Bude veľká sranda, keď definitívne skončí tá, táto moc a začnú vybuchovať tie veci, začnú sa prevaľovať, z toho, budeme ešte podľa mňa dlho žiť. Že po, potom sa môžeme vrátiť k tomu motívu, že títo aspoň nekradnú čo vidíme na rozpočte, lebo keďže nekradnú, tak je proste len 7-percentný deficit a, a môžu nám dať veci, ktoré nám Fico pri 1-percentnom deficite nedal. Úplne tomu rozumiem, to je, to je akože dokonalé logické. Ja si dokonca myslím, že sa nájdú aj členovia Oľano, ktorí tomu veria, ale nebude ich asi veľa. E, e, Michal Ubu... Šipoš, napríklad, áno. Fanúšikovia Oľano ubúdajú, to je pre nás asi dôležitá dobrá správa. Keď ja si spomenul referendum, ja by som si ho nechal nakoniec, ja by som sa ešte chcel vrátiť k tomu návrhu ministra Karasa, ktorý... Vidíš, to sme zahovorili. Toto, toto ma fascinuje, že tu, tu vznikol akýsi návrh, ktorý má byť akože pomocou pre LGBTI plus ľudí, akási náhrada, náhrada registrovaného partnerstva, o ktorom vieme, že je v súčasnom parlamente politicky absolútne neprechodné a obávam sa, že na Slovensku to bude dlho absolútne neprechodná, lebo táto krajina v tomto je myslím si, že nepatríme na západ reálne v tomto máme vyslovene rúskú mentalitu. Ja by som ešte doplnil, že nie len, že to má byť náhrada za registrované partnerstvo, tu treba povedať, že už samotný akože, registrované partnerstvo je v skutočnosti takou nejakou, že fejkovou náhradou za sobáše. To znamená, že my ešte akože, hľadáme ešte niečo, aby to akože, niečo bolo niekde napísané, ale aby to v skutočnosti naozaj nebolo nič. Mne sa páči, keď tu argumentuje Igor Matovi, že my nemôžeme dávať nejakým menšinám práva. E, dobre potom uh, láskavo nech prestanú uh, kňazi akejkoľvek cirkvi sobášiť. Lebo to sú typické nadpráva. Toto je kompetencia štátu, dať ti certifikát, že s niekým žije, že, že to má nejaký právny rámec. Akože cirkev s tým nemá nič spoločné. Alebo, alebo potom... To Rotte si svoje církevné obrady, keď je to váš zvyk, nech sa páči, ale prečo by to mal uznávať štát? Ale, alebo to rozdaj všetkým mimovládkam. Potom nech spolok záhradkárov proste môže oddávať svojich členov, ak oni samozrejme slúbia eh, vernosť záhradkárskému spolku a zaviažu sa, tak povediať, s krvou, že ich budú vychovávať. Rybársky že svoje deti budú ich vychovávať k vernosti v tomto prípade, k nejakým kapríkom a podobne. E, presne tak. E, čiže tu naozaj žiada nejaká skupina ľudí len to isté právo, ktoré má každý iný, že uzavrieť sobáš. Štát naozaj nie je nič do toho, že či to sú osoby rovnakého alebo odlišného pohľavia, lebo to nezasahuje do práv nejakých tretich strán. Uf, to, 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 toto je zložitejšie. Nie, nezasahuje. Uh, Zasahuje ne, naozaj z toho nevyplývajú automaticky ani tie adopcie. A tu sa teraz nepúšťajme do toho, že či áno, alebo nie. Lebo neexistuje jediná štúdia, ktorá by hovorila o tom, že to akýmkoľvek spôsobom škodí, teda relevantná vedecká štúdia. Okrem toho, kto už zabráni lesbickému páru mať svoje vlastné biologické deti však. No, nikto. Toto sú všetko pseudoargumenty. Ak sa chcú tí ľudia sobášiť, tak na to majú nárok, pretože chcú, sú to naši občania, platia dane a nikoho tretieho do toho absolútne nič nie je. Tu prišiel nejaký návrh, ktorý, že nerieši, že zhola nič. Ešte aj to, to, čo rieši, rieši tak neuveriteľne komplikovaným spôsobom. Ja naozaj, ja so svojou dobrou ženou žijem oveľa, oveľa dlhšie, ako treba priemerné manželstvo na Slovensku pri tu našej rozvodovosti. Hej, že... To si si istý? Dobre, možno nie je oveľa. Ale, ale dobré, naozaj rozviem. veľká časť manželstiev sa rozpadne, že násobne rýchlejšie, než ten čas, ktorý my sme spolu nejakých 15 plus rokov, už ani presne neviem koľko. Lebo keď si v partnerskom vzťahu, tak ti to ako 150. Píš, partnerka už si píše, že nevieš koľko. Pokračuj. Uh, u nás je to zaujímavé tým, že ani ona presne nevie. Musíme si nejak rátať, že kedy sme sa zoznámili, kde vtedy pracovala a potom podľa toho si to vieme nejak spočítať. Ale viem, že čo všetko som musel urobiť preto, aby som povedzme nejakým spôsobom zabezpečil, že keby sa mne niečo stalo, aby napríklad náš byt zostal jej a podobné veci. Tento návrh ani to nerieši. Naozaj ten status dôverníka, že on potom môže spravovať dedičstvo, ale to, to aj tak neznamená, že on niečo môže zdediť. To je úplná sprostosť. E, to, že ti poskytnú zdravotnícke informácie, dobrá, dobrá žena je lekárka, čiže jej vždy poskytnú o mne zdravotné informácie, alebo si ich normálne vyžiada ako, ako lekár. E, mne by asi jej kolegovia pomohli, ale dedictvo máš vysporiadané, Urobíš závet do notárskej zápisnice, keď nemáš iných zákonných dedičov. Tak ne neexistuje spôsob, ako ho spochybniť. Je to oveľa jednoduchšie ako tie sprostosti, s ktorými teraz prišiel minister Karas, ktoré fakt nevyriešia, že absolútne nič. On sa ešte odvoláva na úhorské právo, že vtedy vznikali tie fundácie, že ty môžeš svoj majetok vložiť do nejakej fundácie a ten tvoj dôverník si to potom môže tak nejak previesť na seba. A akože zošaleli, že kompletne všetci toto idú predávať ako nejakú pomoc komu. Lebo naozaj my ako heterosexuálny pár, z tohto nemáme dôvod čokoľvek využiť. A my sa nechceme zosobášiť z takého toho jednoduchého principiálneho dôvodu, že my nepotrebujeme certifikát od štátu na to, že smieme spolužiť. Radšej to všetko vyriešime iným spôsobom. Že kašleme na to. kašleme na to, že principiálne a ostentatívne. Ale keď niekto chce, tak neexistuje racionálny dôvod, prečo by to mal mať. Existuje i racionálny dôvod, prečo to nemá mať. No a tu som ti chcel povedať, že ty tam ako keby hľadáš, lebo si povedal, že toto žiadnym spôsobom neulahčuje relevantne život partnerom, ktorí dnes nemôžu uzavrieť sobáš ani registrované partnerstvo, ale, ale v skutočnosti tu ide... Tu nejde o to, aby sa im pomohlo. Práve účelom tohto návrhu je predsa jasne ukázať, že vy v žiadnom prípade nikdy na nič právo mať nebudete, pretože vy ste ani nie, že nižšia forma života, ale proste vy ste nám odporní, nemáte čo tu zavadzať. Igor Matovič by k tomu samozrejme niečo dodal proste o pipíkoch a podobne, lebo na, ja, Tak. na, na je tom vidíš, to je... na, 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 čím on proste rozmýšľa, on keď počuje niečo o partnerskom spolužití, tak ja neviem, ja nezvyčajne nápadne, že, že sobotný Hemendex, alebo proste, že večer pozeráme televízor, on si proste predstaví pohlavné orgány, to je ako, že to do je veľkej ziamná, miery áno. ilustruje proste, že, spôsob uvažovania. Aj som sa veľmi živo predstavovať spôsob e pohľavného spolužite kohokoľvek pravdepodobne. No, čiže účelom tohto nie je niekomu pomoc, ale dať jasne najavo proste, že kto je tu viac a kto je tu menej a to vlastne tento návrh aj plní. Preto ja si myslím, že je vhodné ho hodiť do koša a, a nepristúpiť ani na to, že aspoň niečo nie, lebo to, toto naozaj v zásade konzervuje v skutočnosti stav, to, to, paradoxne. Toto to, to, to by mali normálne v parlamente že zhodiť zo stola, obávam sa, že práve preto to schvália a že možno aj naozaj že naprieč politickým spektrom, lebo tam máš veľmi málo takých poslancov, ktorým autenticky záleží na právach iných ľudí. A my si myslím si, že v tomto, že to bude populárne poškodiť ktorúkoľvek menšinu, lebo v tomto je tu tá mentalita naozaj taká, taká veľmi rúská, že hra je s nulovým súčtom, že ak ty dostaneš nejaké práva, to nejakým spôsobom to ide určite na môj úkor a čím nižšie si ty, tým vyššie som. Ja vieš, to je to, že keď mne zdochla koza susedovi, nech zdochnú dve, to nie je, že kúpim si novú kozu, alebo kúpim si párik kôza, budem mať malé kozliadka a budem mať viac kôz. U nás je, u nás sa máš dobre vtedy, keď sa všetci ostatní okolo teba majú zle. Niekedy aj ty potrebuješ, aby, aj ty by si, aby si sa dosť dobre zle mal, vieš, aby si sa mohol aj primerane posťažovať. Samotrnka to kedy si povedal v jednom takom humoristickom skeči, kde povedal, že Slovákov je len vtedy dobre, keď je mu dobre zle. Ale áno, v zásade sedí to, čo si povedal. A to vidno aj proste na tej argumentácii tých intelektuálnych ťahúňov toho boja proti sobášom pre všetkých. Nápadne mi proste, však môžem menovať Vladimíra Palka, ale to nie, nejde len o neho, on je to naozaj široko to zaznieva, že vlastne tým, že keď dáš a manželstva všetkým, tak vlastne, že dehonestuješ manželstva, akože tie, tie, obyčajné, to znamená akože heterosexuálnych párov, že oni prestanú byť na, na tom... Na jak sa to bol, na tom piedestáli, že proste zanikne tá ich spoločenská vážnosť, čo je poprvé absurdita, a po druhé vidíš na tom presne, ako oni uvažujú, že oni proste potrebujú akože ten svoj piedestál a že, že, im sa štíti, akože, že to má mať niekto iný, kto vyzerá inak a že tým by sa jeho manželstvo, že by tým proste bolo poškvrnené, keby sa to volalo rovnako, alebo malo by to v niečom by sa to podobalo na partnerstva iných ľudí. A po tretie by som chcel vidieť tu ich drzosť, že aby to prišli povedať niekomu, ja neviem, že v Dánsku, alebo v Británii, vo Francúzsku, kde sú proste pre všetkých a kde proste manželskému páru s deťmi a proste normálne žijúcemu do očí povie, že ale vaše manželstvo to je úplná sprostosť, to nemá žiadnu spoločenskú váhu v skutočnosti, pretože to je niečo ako keby homosexuáli, keby ste boli. Vieš, čo, čo je toto za drzosť proste takto uvažovať? To je, mne to vlastne, že mozog neberie, že ako môžeš byť taký arogan... A už by som silné slova by som môj, môj mozog to berie, lebo oni oni majú oprávnený pocit e, mimoriadnosti to chápem. Kde, počkaj lebo na, na základe toho že oni dokázali uveriť v niečo čomu sa v podstate keby si to bral na že racionálne že robine že reality a dôkazov sa tomu uveriť nedá ale oni to dokázali a tým sú výnimoční ak toto nedokázal, ten je rozhodne menej ako oni a ani by nemal mať tie isté práva ako oni, pretože v tom prípade by už mal nadpráva. E, už Lebo mal opäť pri nadprávach. Keď si nižší tvor, ty z podstaty Božieho poriadku nemáš mať také práva, ako, ako majú oni vyvolení ľudia lepšie ľudia, vyšší ľudia proste, oveľa lepší Na, naozaj oni sú niekde v celej hierarchii sú úplne niekde inde ako ty a ty ako náhle by si mal že len by si, začal len by si začal mať približne také práva ako oni to sú nadpráva z ich pohľadu že predsa kresťanstvo sa nerozšírilo v takejto masovej miere, že dobrým slovom ono sa šírilo ohňom a mečom to tam niekde v tej mentálnej výbave je zakódované. Ja, ja, som nenávisť, alebo teda odpor či už k homosexuálu alebo homofóbiu a odpor k, k manželstvám pre všetkých. Ja som to nechcel miešať. S kresťanstvom podľa mňa dá sa byť aj proste, že úplne homo, dá, dá sa byť aj sekulárny homofób. sekulárny homofób, ale svoje kultúrne korene to má naozaj veď nechcem sa ani, kultúre. Nechcem veď... sa ani hrať na slepú babu, ale nechcel som to ani proste, že takto spájať, ako keby to bolo to isté, lebo podľa mňa nie je. celá, celá naša naozaj že kultúra civilizácie stojí na tých kresťanských základoch. Toto nevieme eliminovať, akože veľmi dlho sa to takto vyvíjalo. Síce to nemá nutne veľa spoločného s tým pôvodným účením ich proroka, ale, ale, ale takto sa to vyvinulo, takto si to prispôsobili z rôznych politických mocenských dôvodov a veľmi silne to ovplyvňuje mnoho vecí, ktoré si... Možno ani neuvedomujeme, že sú súčasťou našej osobnosti, našej mentality. Podstatné je, že je rok 2023, že svet sa medzi tým niekam posunul, že oni sami chceli náboženskú slobodu, čo znamená, že oni majú právo veriť v čo oni chcú a my máme právo veriť, to veriť v čo my tiež. chceme, alebo neveriť vôbec v nič a nerozumejú tomu, že keď začnú upierať túto náboženskú slobodu ostatným, tak sa môže stať, že jedného dňa ostatní uprú náboženskú slobodu im. E, takto ja som sa... Aby to neznelo ako vyhráženie, nič také e, nemáme v úmysle samozrejme. No, hovor za seba, ja si myslím, že keď to prekročí istú kritickú hranicu, a teraz kritickou hranicou ja myslím naozaj, že šírenie nenávisti a vyzývanie k násiliu alebo k potláčaniu ľudských práv a slobôd oprete o akúkoľvek konkrétnu ideológiu alebo náboženstvo, tak je úplne najvyšší čas začať na legislatívnej úrovni riešiť, že či je tá ideológia alebo to náboženstvo v tejto krajine legálne. Predstav si, že by tu vznikla politická strana, ktorá by mala v programe, že chce zavádzať do zákonodárstva šariu. Ja ti rozumiem, čo myslíš. Toto už by som A, si... mala šancu na úspech. A aký je v tom rozdiel? Počkej. Pretože z môjho pohľadu, či si moslim alebo kresťan, je úplne rovnocenné. Uh, dobre, to, toto si odložme na niekedy inokedy. Akože náboženská sloboda, ja si pod tým predstavujem uh, niečo naozaj no, iné. No aj neveriť. Predstavujem si po tým niečo úplne iné, ako proste násilné presadzovanie náboženských dogiem v legislatíve. Alebo ospravedľňovanie. Dopoviem, e, dopoviem to, kriminálnych činov náboženskou vierou. Ty si dopovedal, odpovedal na niečo, čo som ja nepovedal. Som povedal, že im uprieť náboženskú slobodu. Nenáboženskú slobodu ako takú, ale konkrétnym náboženstvám, ktoré ju upierajú ostatným. Proste tie treba naozaj že v zárodku eliminovať zaťať typec normálny, že že nie, vy, vy, nie ste legitimní, vy nie ste legálni v tejto krajine, pretože vy upierate práva ostatným. A to je to, že keď si keď prídeš s náboženstvom, ktorého súčasťou bude, že povinné ľudské obete na oltári, že podrežeš, tak ho tiež zakážu. Už sme na, naozaj zašli trochu A... ďaleko. Toto... To je, to je. Ale u nás ťa, je nelegálne upierať e, práva a slobody ostatným ľuďom a je tu skupina radikálnych kresťanov, ktorí to normálne robia, dokonca sa združujú do politických strán a úplne otvorene hlásajú, že toto je ich cieľ, toto je ich agenda. A to, to je potom tá otázka, že e, do akej miery má byť demokracia tolerantná, do tej, že sa nechá demokratickým spôsobom odstrániť. Hovorím toto si nechajme na iné fórum, keď sa o tom treba budeme rozprávať oveľa širšieho hľadiska, lebo toto neviem sa k tomu proste. Takto 15 sekundovo vyjadriť. Je to, je to veľmi zložité naozaj. Veď ja som aj povedal, že to je jednoduché. Ja som len povedal, že hovor za seba, že im nebudeme upierať ich náboženskú slobodu, špeciálne tejto skupine kresťanov, lebo však sú rôzne verzie kresťanstva samozrejme. Lebo ja by som im uveril, že už týmto no. fundamentalistom aj úprel dnes. Hovorím, samozrejme, že nikomu nebudem upierať náboženskú slobodu v mantineloch samozrejme, ktoré definuje slovenské zákonodárstvo a v nejakej miere akože sa opiera o rozum, hej, alebo na slobodu ľudí. A zdá, A, sa, mi... zdá sa, že prichádza čas, uh, lebo, veď takto, uh, len, len malinko budem obšírne, to sa ešte do toho presne zmestíme časovo. Uh, Robert Fico veľmi jasne dal najavo, že kto o referende nehovorí, ten ho marí. Napríklad, áno. Ale veď A rozprávať to môže. Keďže nemôžeme vylúčiť, že po ďalších voľbách bude opäť vládnuť on. A je dosť veľa iných dôvodov, prečo sa my dvaja môžeme viesť v jednom vagóne niekam na Sibír, do gulagu. E, eliminujme aspoň tento dôvod a hovorme o referende. Aha, aby sme ho nemarili. Aby sme ho teda nemarili, povedzme, že je to absolútny blúd, je to naozaj nejaká špinavá osobná politická kampaň Roberta Fica pričom nebol schopný ani len napísať referendovú otázku tak, aby mu nemusel ústavný súd oprieskať o hlavu, že, že, že je to, celé to referendum je, je jedna veľká hamba, je úplne zbytočné. Uh, Skoro so všetkým súhlasím. Dodal by som, že ešte technicko-legislatívne tá otázka, ktorá prešla, je proste príšerne naformulovaná, lebo tam buď príjmeš, alebo odmietneš obidve podoby e, skrácovania volebného obdobia, to znamená uznesením v parlamente a zároveň referende, to znamená, že ty musíš obidve buď schváliť alebo odmietnúť, čo je proste úplná absurdita, ale jednu výhradu by som mal, že podľa mňa sa neprávom Robertovi Ficovi vyčíta, že nebol schopný naformulovať otázku. No lebo ona sa nedá naformulovať, ak proste ústavný súd povedal, že, že je ilegálne referendum skrácovať volebné obdobie, no tak ako naformuluješ otázku, že v referende skrátiš volebné obdobie, keď ústavný súd povedal, že sa to nesmie. Hej, To, to nemá nič s formuláciou. Proste no, je to čade referendum len o zmene ústavy nie o skrátení volebného obdobia. No, veď to sa teraz tak, aj deje. Áno. Tam platí všetko, čo si povedal, je to proste úplná absurdita, bude to aj tak proste neplatné, je to zbytočnosť a sprostosť, ale dodám, že už vidím, ako to bude niekto používať ako keby za ospravlnenie akože ďalšej existencie tejto vlády a naťahovanie. Že ani ľudia to že ani ľudia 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 v skutočnosti neželajú skrátenie, to je, že Úplne zlomysel, buď zlomyselná perfidnosť, ale, alebo hlúposť, lebo Rovnako proste... to, to bude zlomyselná perfidnosť a všetci to už majú nachystané, to, to ti garantujem. Vieš, lebo takto by si v roku 2010, keď bolo referendum, napríklad okrem iného aj o e, zrušení, tuším, priestupkovej imunity poslancov, tak e, to by si mohol povedať, že aha, tak ľudia si ale neželali zrušenie priestupkovej imunity poslancov. To bol vlastne hrubý zločin, keď to potom poslanci urobili o niekoľko rokov, no. To je proste, že hlúposť. To s tým proste nejak nesúvisí a je to každému úplne zrajíme. A my sme úplne vynechali jablkový džem. My sme sa k nemu nedostali, to budeme musieť to až na, budúce, na budúce. Naozaj na budúce. Lebo ten, tento slovenský zelovoc politicky to ešte musíme my e, ošúpať a nakrájať na malé kocky a sa dozviem, že si to užiť. Nemáme len zverinec, ale už aj zelovoc. Ale, ale to nás počka. Ale dobrou správou, teda pre všetkých našich divákov a poslucháčov Uh... divačky a poslucháčky? Je, že zajtra môžu robiť čokoľvek, čo ich teší, baví, vôbec víkend, naozaj si ho užiť, alebo môžu robiť veci, ktoré ich netešia, nebavia. Môžu robiť aj veci, ktoré sú im vyslovene neprijemné a odporné, ale treba ich urobiť a nemusia sa od toho nechávať vyrušovať nejakým referendum. nikto im ani nemá právo rozprávať, že to je nejaká občianská povinnosť alebo niečo podobné, lebo proste keby veľmi chceli, ale fakt nemusia, nie je to povinné, dokonca neváham povedať, že je nemúdre sa tam vybrať a verím, že to bude aj úplne zbytočné. Takže môžeme zajtra celý deň sedieť a pozerať sa do steny. Úplne spokojným svedomím. Počkaj, ja sa pokojne budem pozerať do knihy a keby bolo najhoršie, tak na nejakú tú streamovaciu službu. Dobre, vyvíjať proste nejaký typ pasívnej oddychovej činnosti. Počasie by malo byť odporné, čiže naozaj stojí za to sedieť niekde v teple, suchu a ro robiť niečo, niečo pohodlné, čo, čo, pričom sa človek nespotí a zabaví. Dobre, to ti uznávam ako dobrú správu. A samozrejme budeme miešať kávu aj o týždeň, na budúci piatok a <laughs> dovtedy si aspoň poriadne premyslíme čo všetko o tých rôznych ovociach a zeleninách, ktoré sa chystajú spojiť do jedného skvostného demokratického pokrmu. Akože jablko s krumpliami, to musí chutiť famózne. Už sa neviem dočkať, až to tu bude, budem dovtedy ako na ihlach. Dovidenia, do počutia.